11. apríl si každoročne pripomíname ako deň oslobodenia Holíča. Pietná spomienka na našich osloboditeľov sa v deň 73. výročia uskutočnila i tohto roku pri pomníku padlých na námestí Mieru. Úvodné slová a verše básne vystriedal príhovor primátora, ktorom zdal predovšetkým vďaku a hold všetkým, ktorí v oslobodzovacích bojoch o naše mesto zaplatili tým najcenejším svojimi životmi. Z nášho správania sa vytráca úcta dejinám, našim dedičným hodnotám a tradíciám susedov. Urobili pre nás viac, než si myslíme. Zohrejme v srdciach vychladnuté nádeje tých, čo padli za našu slobodu. Preklesli nám cestu do budúcnosti. Žijeme v krásnom, slobodnom a úspešnom meste. Nezabúdajme na toto obrovské šťastie a vážme si to. Spolu s predstaviteľmi mesta sa na slávnostnom podujatí zišli poslanci mestského zastupiteľstva, zástupcovia niektorých politických strán a združení pôsobiacich v Holíči, pedagógovia, žiaci a študenti miestnych škôl. Svojou prítomnosťou i položením vencov prejavili vďačnosť, úctu a tichú spomienku všetkým, ktorí padli za našu slobodu.